Čaute ľudia, dneska sa budeme kúkať na reakciu na Fizzieho. Poďme sa na neho kúknuť. Počkajte na chvíľku, môžem si to dať nahlas, bo tak by to nešlo. Tak. To je veľmi zaujímavé. Tieto vychytávky sú strašne dobré. Ten pohár je veľmi dobrý, lebo je tam taký akoby taký čudlík, ktorý keď zapnete, je tam taká vecička, ktorá sa rozpohybuje a ono to bude miešať. Vidíte? Mal som pravdu. Tento struhák je taký dobrý, lebo tam napichnete toto jablko a tu je taká páčka, a keď to rozpohybujete dookola, a tu je taká vecička, ktorá to začne rezať a potom to jablčko môžete úplne zjesť. Vidíte? Ono to je strašne dobré. Táto vec funguje, že máte taký pohár, toto dáte mliečko a tu je taká vecička, hej? To je tento pohár a to je taká vecička, do ktorého dáte si napríklad cereálie a keď to dáte dovnútra, túto vec, tak to môžete rozmixovať, môžete to tak vybuchať takto. A potom tu je taká víčko a potom to môžete zjesť. Napríklad, keď idete na prechádzku, tak si to môžete dať. Musíte si uříznout, či nakrájať tento banán, ten kraj, dáte preč tú šľúbku a ten banán dáte na túto vec, hej. A potom to musíte tak zavrieť, už neviem. A potom tu máte takú vec
ktorá tam vtlačí do banánu tú nutelu a potom to môžete zjesť a ono to chutná strašne dobre. Viete, keď napríklad keď ide do obchodu, tam píše, tak je tam taká sladko, ktorá sa volá banány v čokoláde. Ono to je strašne dobré a je to aj bielej čokoláde a je to veľmi dobré. Poďme sa na to pustiť, čo to urobí. Ľudia, keď chcete uvidieť ďalšie video, dajte mi vedieť a povedzte mi, čo mám natočiť. A keď na jednom komentári bude aspoň tak 20-30 lajkov, tak to video urobíme. A ten, kto to vymyslel,